Je mi teplo, som čerstvo po obede. Až tak sa mi zas dneska nechce. Ale vítajte. Teraz vám pustím jedno videjko z Losky zo začiatku tohto mesiaca. Bol to, myslím, že posledný stage. Žil som ho tak pomalšie. Ale bola to fajn zábava, však sa pozrite. Pozor! Toto leto nebudeme len zaháľať a sedieť na ryti, ale troška si aj zašportujeme popri tej streľbe. Ďalšie videjko vám chystám s cvičeniami, kde budeme behať, klikovať, drepovať a popri tom strieľať. Teraz si už užite bonus, ako sa mi podarilo 4 nábojmi zhodiť 5 terčov. Nesieť doma na ryti, daj si plavky a dojdi sa sem opalovať.